Je 5 stavov bezprostredného ohrozenia života, to je zastavenie dýchania, zastavenie krvného obehu, veľké vonkajšie krvácanie, bezvedomie a šok. Pri týchto stavoch, ktoré všetky sú zistiteľné v podstate laickým spôsobom. Áno, dýchanie zistím tak, že zakloním hlavu, počúvam, cítim, či ten človek dýcha. Bezvedomie zistím tak, že nereaguje na oslovenie, zatrasenie. Krvácanie je vidieť, čiže nie je problém. Pri týchto stavoch treba začať poskytovať prvú pomoc najneskôr v priebehu niekoľko desiatok sekúnd, lebo ináč je ohrozený život, hrozí úmrtie alebo minimálne trvalé následky. To znamená pri týchto stavoch začať poskytovať prvú pomoc a privolať záchrannú službu. Sú ľahšie stavy, kde povedzme netreba privolávať záchrannú službu, ako napríklad otrava alkoholom, keď je niekto opitý a je v bezvedomí. Tak tam stačí, aby niekto jeho známy, priateľ, frajerka, frajer, manželka, manžel otočili toho človeka do stabilizovanej polohy, pretože tam hrozí vlastne zadusenie žalúdočným obsahom, vlastnými zvratkami. Pokiaľ je ten človek v stabilizovanej polohe, tak mu nehrozí nič a časom, keď sa ten alkohol odbúra, tak sa preberie. Čiže tam stačí aj laická prvá pomoc. Samozrejme zase, keď je niekto v bezvedomí, opitý a nemám ale istotu, že či tam bol úraz hlavy alebo nie, že to môže byť kombinácia bezvedomia z úrazu hlavy a plus bezvedomie z alkoholu, tak v takom prípade jednoznačne privolať záchrannú službu.